Vítajte u tohto Let's Play, dneska točím s Kiko. Čau. No, dobre, tak môžeme začať. OK. No poď. Po také drevo. No hej. Mohli by sme nájsť takú dedinku. Mohli, ale najprv to treba drevo. A ovce zober, aby sme mali postele. Tak ty kop drevo. A jedlo také zožeň. Vidím prasa. Tak sa s ním porozprávaj, že ako sa má. A potom ho zabij. Kúa, nemám meč. Vidím kúra. A dve rovno. Ok, mám 2 Techni. mesa, či 3 mesa. Bude to stačiť zatiaľ. Ja mám jedno. Počkaj. Zdrhla mi oné kúra. No kde si? By som aj rád vedel. Dig na strome mám kúra. Hej, dig more čávo, poď sem dolu. Tu som bežal tak ďalej, tu dolu som tak kde. Lebo idem hore na kopec, vidíš ma? Hej, vidím ťa. No. No poď za mňou. Zabij ovce, čo robíš? Poď za mňou, ideme nájsť Ale takú treba ešte dedinku. drevo. Zabij ovcu, aby sme mali na postele. No dobre. Aspoň 6 ovec treba. Stačia 3 vlny. No, hej. No, tu je moja kura. Aha, ja som narobil odkaz. A tak poďme nájsť takú dedinku a potom prídeme. OK. Už keď som začal sekať, tak to dosekam. Potom príď za mňou. No tak ja neviem, kde budeš. Či ti zavolám. Ja už ju vidím. Sakra. Ja som musel. Kade si bežal? Pozri sa, tu som. Za tebou. Aj no, Aha, pozri, tam je. kde? Tam, poď za mňou. Počkaj, som padol do vody. Kde si zás? Ešte aj línu bude treba. A matek toto. Tá hlina, to je najdôležitejšie. No, dobre, poď už. To sa zíde, keď niečo zle zakopneš, alebo tak. Poď. Tu máme dedinu. Uj, Vážne. Som si nevšimol. tak tento si musí gáne zlomiť nohu. Máš takú hlinu? Tak hej, Daj. mám. Okay. Schody improvizované. Na čo si bude lámať nohy, keď má zozadu východ? Neviem. Bude to mať bližšie. Krávy sú tam. Máme tu takých obyvateľov. Asi nie. Krávy. Tak už Chcelo by máme to domy. menšie. Teraz mi sa šiklo truhlice. Zabíjam aj ešte krávy ešte a tak, hej. Nasekaj také drevo ešte, nájdi tu nok taký les. Takže my to budeme točiť asi 10 minút. Lebo tu budeš dávať hodinu potom tam, aj dve. Čo robíš? Našiel som býka. Býka? Tak v tomto texturpeku je všetko. Jaj. Počujem tu dať zombíkov. To je pekné. Máš drevo? No mám 4. Počkaj, tu máš, vyhádžem ti. Práve truhlice a tak. Aha. Ideme do tohto veľkého domu. Trošku štrku.
Takže tu dáme pracovný sloj. Sprav tie truhlice. Spravím jednu malú, potom v ďalšom diele spravíme aj viac. Spravíme možno niečo aj, Hoď ju niekde sem. No, možno spravíme niečo aj old počkej, to si vezmem. mimo natáčanie. Počkaj, zrobím ešte dosky treba hlavne. Surové drevo nám je na nič. Ale však z toho to vytvoríš. Máš tu vlnu? Alebo čo? Vlnu. Jednu mám. Tak idem pozabíjať ešte ovce. Takže v tomto dieli by sme nazbierali drevo, možno, že spravíme niečo off-screen. Počkaj. Sa musím ísť nažrať. Ja som zjedol tie 3 mesa. Máš ešte niečo, lebo už nemôžem bežať. Mám tu 3 oné surové hovädzie. Tak daj, kde si. Však v dome je to v truhle. No, 4 tam budú, lebo tam ešte hádžem. 4 začína. Postaraj sa o jedlo zatiaľ, ja spravím tie postele. V ďalšom diele sa môžeme prekopať podzem, nájsť takú jaskyňu alebo si spraviť vlastnú. A spravíme to aj takú cestičku, aby sme sa nestratili. No, A mohlo by sa nájsť taký hubový bajom. Žiadne prasata, nič. ja tu ovce sekám, budeme mať na posteľ, sa vyspíme. Koľko už máš von? Dokopy 4 a tu sú ešte 2 ovce. Fúda, čo som tu našiel? Ty koky? Asi... Jo, máme tu hubový bajom. OK. Nazbieram to pár húb. Všetky by sa červené, len tieto nevidím. Počkaj, jak sa robí tá posteľ? Drevo nie a vlna, hej? Dosky, dole 3 vlny a No to viem. máš 6 vln. No, dokopy, hej, ešte v truhlici sú 2 sa mi zdá. Alebo som si našiel ovce. Tak zober. Ja zbieram húby, ale nevidím tu červené, to sa nájde v ďalšom diele. A vidím prasatá. Tak za také 3 minútky by sme to skončili. A ty tu počuješ všade takých zombíkov? Nie. Nemám také stavy, jak ty. Zatiaľ. Dáme si sem postele? Kde, počkaj, ja som tady... Mám také jedlo, musím ho hneď zjesť. No, ešte nechám 2. Poď sa vyspať, aj keď na 100 kg, nie? Tak by sme sa zrodili tu. Neviem, kde si. Tu behám. Skúmam izby. Počkaj, ja nevidím dedinu. A budem bývať v tom zámku, či čo to je? V akom zámku? Či hrad, či čo to je tu? Väža? V kostole. Alebo si na... To je kostol? Aj. Fú, No Ja- poď do domu. a ja neviem, kde to je. Ty si dobrý debil. Som sa skratila, aha, už vidím. Už tam bežím, počkaj. Utíkej, Foreste. Sakry, žijem celé meso, čo som nazbieral, nevadí. Jedno len si nazberal? 4 či 6. Dobre, tak poď už. A som všetko nazbieral.
zjedol. Nevadí, ale mám také Ešte to musíme semienka veľa nazbierať. a huby. Treba si Takže- nástroje spraviť najprv. Takže vyspíme sa a ukončíme to. Hej, sa Takže- vyspal už. OK. Ešte to uložím do truhlice. Ešte tu mám také jedno mäso, neviem skade. Takže my by Poď, sme to... ja mám originálne rozlúčenie. No, Počkaj. idem. Ma toč, jak skočím z hora. Kde si? Si hore, ne? No. Počkaj, rovno do teba. Dobre, tak čaute. Kúsok vedľa. V ďalšom dieli sa uvidíme. Čau.